Toto sú najlepšie momenty, čo som pre vás mohol natočiť zo Steel Brainrot. Čomu to kradneš ty? Joj! Oj, ne. Čo je moje? Dobre, tebe tam nájdem. Ty si škaredý, sa mi nepačíš. Kde je ten Maďareš? Ištenem. Tu si. Choj preč. A to ti teraz poviem. Choj preč. Také Maďareš. Ištenem. Joj. Dobre. Spinkáme, že jo? No, choj si hajac. Hajkaj. Prosím sa, hajkaj. Ďakujem. Hajkaj. Kde je tá gorila? Tu je. Poj sem. Ty si moja. Ištenem grazleš. Kde ješ? Poj sem. On ma fackol. Dobre ti, pani preč. Už ti to asi 5-krát si to vravím. Ale keď mu toto spravím, tak odpadne. No, dívaj sa, už zase ide kradnúc. Zase, poj sem. Fupa. Odpadol si. Prepač mi. Aj sa, tu má otvorené toto. Ja sa zoberieme od takého rochyňa. Ja mu rád si ho požičam, to je iba na požičku. A nič iné. Iba na požičku. Nechaj mi ho. Ďakujem. On si to bude zatvoriť, no to je šmachtorím. Ale migaj. Íď do rici. A dívaj sa, ak ma za tými osami osviežil. Ešte by som mohol zobrať henteho. Tam. Vypadni do rici. To je taký geniu. Hnusný, škaredý. Sa kúkni na seba, ak vypadáš. Ciek, more, to čo je? Fuj! Opa! Čo je? Majo. On má flasku! Ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite ma podporiť ľajkom, odberom a zdieľať. Takže čaute!